Nachádzame sa doslova v pôde našej firmy Jeny Ostrožovič. Sme v podstate firma s už takmer 30-ročnou tradíciou, pretože už na budúci rok oslavíme 30. výročie založenia. Sme v podstate plne sebestační vo výrobe a pestovania viniča a takisto aj vína. No a v súčasnosti pracujeme asi na 60 hektároch vlastných rodivých vinic. No a mimo samozrejme tej výroby vína praktizujeme aj ten aktívny vinný turizmus. To znamená, že máme aj krásny penzión pre našich hostí, takisto máme takéto pivničné priestory, priestory mimo pivnice, samozrejme reštauráciu, takisto aj prehliadky viníc, takže naozaj sme taká moderná firma, čo sa týka aj toho aktívneho vinného turizmu. Sme radi, že v rámci regiónu Tokaj môžeme spolupracovať s viacerými spoločnosťami. Jednou z nich je aj spoločnosť Ostrožovič. Keďže oni ponúkajú nielen kvalitné víno, ponúkajú aj kvalitné služby a preto si vyžadujú aj našich žiakov. Verím, že tieto požiadavky naši žiaci vedia naplniť. Výhodou tohto duálneho vzdelávania je hlavne to, že zamestnávateľ si nemusí zháňať alebo čakať, kedy príde budúci zamestnanec žiadať o prácu, ale už ho má priamo v podniku od prvej praxe až po tú zmluvu, ktorú môže podpísať žiak a začať u neho pracovať. Čiže tým pádom si ho zamestnávateľ ako keby vycvičil do svojej budúcej práce. Oblasť gastronómie, hotelierstva a cestovného ruchu je jednou z priorít našej školy pri príprave na budúce povolania. My ako škola sa snažíme vytvárať nadštandardné podmienky pre prípravu hotelierov, kuchárov, čašníkov, pre rôznych zamestnávateľov, nie len v Košickom kraji, ale aj v Prešovskom kraji. Máme ponuku širokej palety možností praxe a spolupráce aj v systéme duálneho vzdelávania a tomu prispôsobujeme aj podmienky, ktorých pracujú naši žiaci a s ktorými sú spokojní aj naši partneri, zamestnávateľia v rámci rôznych oblastí cestovného ruchu, prípravy jedál, sommelierstva, baristiky, barmanstva a ďalších špecifických činností. Naše skúsenosti so školou sú veľmi dobré, nakoľko už veľakrát nám poslali žiakov, či už na skúšku, alebo aj priamo na prácu. A veríme, že táto spolupráca bude pokračovať aj naďalej a takýchto šikovných žiakov nám budú takisto ďalej posielať.